V tomto videu by som vám chcela ukázať, ako sa meria vnútorná dĺžka obuvy pomocou meradla plus 12. Toto meradlo funguje na princípe, že sa vlastne takto posúva dopredu a dozadu. Vpredu má zobáčik približne vo výške detského palčeka. Vzadu je tiež takýto zobáčik, ktorý potom zapadne pri meraní vnútornej dĺžky do topánočky. Niektoré topánky majú vpredu túto časť nižšiu, ako je zobáčik, preto sa tam vlastne zobáčik nedostane. On sa dostane približne tam, kam ten detský palček. To je možno dôvod, prečo ak meriate špajdlovú alebo metrovú tú dĺžku, tak nameriate viac. Jednoducho dostane sa až úplne dopredu. Pri meraní vnútornej dĺžky máme vlastne vzadu stupnicu na meradle a toľko, koľko na meradlo ukáže, tak to je reálna vnútorná dĺžka obuvy, nič sa tam vlastne neodratáva. Čiže vložíme si ho do pety. Znútra zatlačíme poriadne, aby nám ten žliabok aj ten zobáčik poriadne zapadol do pety. A už tu môžeme smerovať túto modrú časť, nie do stredu, ale už smerom k palcu. Sem, vlastne, aby sme sem smerovali zobáčik, pretože vnútorná dĺžka alebo celková dĺžka sa meria od stredu pety do stredu najdlhšieho prsta. To isté vlastne pri obkrese. Ak má dieťatko najdlhší prst, tento druhý, tak vlastne zobáčik vidíme sem. Čiže trošku vlastne to meradlo pôjde viacej ku stredu. Takže už si ho môžeme rovno tam natočiť. Ak nám to nejde, tak prstami to vieme takto ku strane. Čiže nie takto, ale takto ku strane ho posunieme. Máme to poriadne chytené vnútri a poriadne si to chytíme vonku. Už tá petová časť toho meradla je tam uložená pekne stabilne. Ak nám smeruje zobáčik k palcu, potom už vlastne máme len túto pánku položenú na niečom pevnom a posúvame. Tuto už nám zobáčik narazil dopredu a ukazuje na meradlo tých 148 alebo 149 mm. To je reálna dĺžka obuvy. Toto sú konkrétne 23 Ferber. Netreba zatlačať viacej, pretože táto biela časť vpredu potom sa takto prehne. Počujete to aj ako to? A vlastne zobáček sa vyhne dohora a nameriame teda iný údaj. V praxi to vyzerá teda takto, že sa to takto preliačí. Hej, treba si teda to pozor, kľudne tam môžete stlačiť prsty, prstami teda si to overiť, či je to dvihnuté dohora alebo nie. Tiež to chce trošku cviku, ale verím, že aj s pomocou tohto videa to zvládnete. Ak by ste mali otázky, kľudne mi ich môžete vlastne položiť do komentárov. Ďakujem, ahojte!